Tak ma čau, moje meno je Klas, z môjho ďalšieho videa. V dnešnom videu som tu s Michalom. Servus. Dneska tu máme zase duo, tentokrát Netflix, ktorý mal teraz s mojím kamarátom Michalom. Kto z vás nevie, čo je FNAF duo, tak je to to, že jeden z nás, konkrétne ja, vidí obraz a nepočuje zvuky, a druhý z nás, teda konkrétne Michal, počuje zvuky a nevidí obraz. To znamená, že sa musíme teda doplňovať, aby sme to jednoducho zvládli a prežili noci. To je teda všetko a samozrejme, ak sa vám to video bude páčiť, tak dajte like a odber na môj kanál. A ja to nebudem zdržovať, ideme rovno na to. OK, nová hra teda, aké máš teda pocity? Startujú také nervy. No, však jasné, keď iba počuješ, že nevidíš. No okej teda, takže počuješ teda asi koľka, že? Je to sem také ukludnenie menšie. Asi počkám do tej druhej ráno. Nebudem to nejako komentovať zbytočne, pretože reálne to je úplne jedno. Každopádne Michal, to čo počúvaj prosím ťa footstepy, pretože teda asi ešte nevieš ako znejú úplne. Potom kuchyňu a Foxy a Fredio, ale to až Foxy až druhej noci a Fredio až tretej. OK, show stage, nikto sa nepovedal. Dam. To je to nič, to sa teď zatiaľ nevšímaj. Typek by nemusel teda úplne teraz výjsť, aby sa úplne nesťažoval. Ale radšej budem kontrolovať, lebo ja si kam nikdy nesom istý. Normálne túto hru dám už 2 roky a nesom si tým istý stále. To na pohoda, kamo, to je primitívna. No vidíš. No to ešte uvidíme teda, kamo, chvíľku dostaneš jumpscare v dverách a zlakneš sa. Postavieš sa. No jasné. Kamo, reálne jediná vec, ktorú teraz môžeme robiť, je klikať toto autistu. Kam 3 hodiny ráno, 60%, let's go, to je v pohode. Reálne nikto sa nejebe, čo je to. Keby sa nedopolo, tak aj to hneď poviem, no. A možno dať troli, možno aj za dveřami a možno o tom nevieš. Jasné. Kamo, sa No jasné. Čak sa celú noc nepohnul, potom že v druhom tomto, v druhej noci budeš hodne prekvapený, no. Ja to hrám kamo jak 5. noc, lebo ja mám taký svoj zvyk, že proste urobím, že jednu stranu, druhú stranu kamery. Ale len prepnem 2 kamery, lebo v 5. noci to už proste nešlo hrať normálne takmer. Kamo, sú 3 hodiny, oni sa na kam nehybu. Kamo, reálne, ty si teraz môžeš v Chile, ja to ja nechcem, ja chcem by sa bál. Kamo, 4 hodiny! Ojojoj, kamo, ty sa odišli, že celkom rýchlo. Ty si proste uvedomil, že koľko hodín, tak začali bežať, no. To je, ja keď vydávam video. Ono! Nepočuješ kuchyňu, ale aj keď ja neviem, či sa ona noc môže ísť do... OK, kamo, OK. Restroom, kamo, čo? Kde je? Kuchyňa. Kuchyňa? Si s tým istý? Hej, také, jak hrnce. Jak kuchyňa, že? Hej. Znova. Je v chodbe. To mi ako nejpáči, aby som bol úprimný. A číka stále, počkaj, pizdy, ja sa stala. Nepočuje stále 5 hodín ráno. OK, to je v poriadku. Prakticky teraz by som možno vedel zavrieť dvere a už vyčkať do konca, ale nechce sa mi. OK, číkaj tam, to som videl, to je v pohode. Ojojoj. Kamo, kde sú? OK, 31, to je v pohode. Kroky. Mám pocit, asi. Si sa zlakol, čo? Ani nie? Čo je to zlaknutie? Kamo, ja sa to zlakol jak demen. Dam. OK. Ja ty to máš ľahké, asi máš slabé zvuky. OK, ale kde je? Ale kamo, zas ma neštví. Nepočuješ náhodou zvuky? Ne. Dobre, pohodička, kamo. Kaj si dal úplne teraz na max? Ne, ty si to dával dole! No teraz to na max. Lebo on to nebol. 12 hodín ráno, druhá noc, no teraz zažiješ poriadny teror konečne. Tešil sa na tento? Už Bonnie odišla, to som si ani nestiel zdvihnúť a typek už to ide. Že vypnúť, nechceme ťa počúvať. Ani jeden z nás. Teda, on ťa nechce počúvať. No jasné. Ty... OK, kam, on je už na chodbe. Nepáči sa mi takáto veľká hyperaktivita až aktivita. OK. Čika, kam, kde je čika? Kam čo? Tam mňa skepne z tejto hry. Ne, ale tu je. Chcel vedieť nejaké info, tak Bonnie je teraz akože na chodbe našej. Ale ako není blízko k nám. Dam. Pizdy. Keď budeš počuť, keď prestane ten ako rádiové stationy, alebo jak to nazvať, tak mi povedz, lebo to znamená, kamery sa opravujú. Za dverami. Máme tu už obidvoch strán, kamo, ide po mne. Kam, zlákol si sa, čo? Nie. Ne, vôbec. Kamo, teba som sa nejako rýchlo zbavil. Ja som sa ináč zlákol teraz z teba, ja som sa tiež zlákol, a ne to... Kam, kde je Bonnie? Kamo, toto mi nerobte reálne. Reálne sa mi zdá, že to máš aj lepšie než ja, ty. Mám. Si myslíš? Teraz sa teraz hodne zlákol, že? Nie. Asi na niečo. Aha, kamo, ja som klikol na zvuk kameru a nevidel som to, tak som sa z toho poschal. Dam. Nič, tak som to pozrel. Dum. Ty vole, kamo, ja som sa zlakol. Kamo, ty to budeš menej než ja. Kamo, tak tie zvuky sú lepšie. Kamo, ty vole si nastavil tie sluchátka, ich počuješ niečo?
vypočneš nové slúchatka, tam bude, že nič, ty vole. Tam je nejaká ukludňujúca relaxovacia hudba, že ty vole. Niekedy na budúce možno toto si skúsiš, len to ťa najprv budem musieť naučiť, no. Chcel by si to niekedy skúsiť? Nie, pohode, ja v pohode. Ty si v pohode, že? Kroky, Aha, asi. áno, kroky si počul, víš? Už si múdry. Kámo, ty môžeš ísť zakam reálne? Ja som zavrel dvere. Kámo, ty sa normálne, že... Kámo. Kámo, sa vôbec nechce sa pohnúť preč, napríklad, kámo. Reálne na sexy. Už je preč. Víš, stačilo slušne poprosiť, som to ja urobil. A samozrejme, už sa teda nevráti snad. Kámo, 39%, normálne, Michal, my sa skončili. Ty si skončil. Jakže ja som skončil. Aj ty sa to zlakneš. Ja som nekontroloval Foxy, ne, dobre, pohode. Kroky, asi. Vieš, to ja asi zavriem tieto dvere. Tam, kde je Bonnie. Dobre, Bonnie je tu, takže môžeme otvoriť. To nemôžeme otvoriť. Radšej nie. Si zlako som to počul. Né, kámo, z obidvoch strán, jasné, že kámo, teraz, no, to je koniec, Michal. Ale je, kámo, 28% na 4 hodiny ráno sú. Aha. To si nejako neuvedomil, že koľko hodín čo? Kámo, tak sa nastavte, choďte do prdele, kámo. Pisi jednička, je hnusné. Kámo, ja sa normálne snažím toho dať a typci si povedal, druhá noc, to je pamäť čas na to, aby si ho úplne dodrbali. Okej, odišla Bonnie, super. Okej, nebudem ani asi kontrolovať, že kde je tá Bonnie, aby som bol úprimný. Kámo, mám 15%, né. Kámo, choď do prdele reálne. 5 hodín, prosím, né. 2%, 5 hodín, kámo. Nie, a kámo, ona mi tu reálne vyplýtala celú baterku, kámo, nie. 0, ne, prosím, kámo! Okej, to je koniec. No, teraz, nemusí sa pozerať, ale počúvaj. Kámo, to čo je, tí typci, kámo, nás majú nejaký plný hunt? Písi. Počujem niečo. Tak už poď! Čo je to zlaknutie? Neviem ani ja. Ale kámo, reálne, oni mali čo, kámo? Kámo, ty si tam mala čakať tých 5 hodín reálne. To nie je možné. Aké máš pocity, ja Je to strach? Ja neviem. No, to je jeho pocity, to je geniálne. A ideme teraz na to ďalej, daj si teraz sluchátka na seba? Ideme teda ďalej. 12 hodín ráno, druhá noc. Kam Bonnie je už tu, to sa musíme dať na to pozor. OK, ona už odišla, kámo, ona bude na chodbe, sleduj to. Ne, čo to je? Tam detečka. Len tak zo strany, nepočuješ náhodou kuchyňu? Asi. Nepočuješ. Dobre tu. Dam. Je to úplne kľude. Oj. Počuješ niečo ako hoci nejaké zvuky? Zatiaľ nič. OK, ináč ešte také info, keď sa odrýbu kamery, tak budeš počuť taký statický zvuk. No a vtedy mi musíš hlásiť, že ti to prestane, lebo ty to počuješ máme celý čas. Ale ja to nevidím, ale teda nepozriem sa to celý čas. Tam my dva sme mohli natáčať také super videá spolu, ako napríklad, že kľudný Minecraft gameplay, ne, my si dáme FNAFko. Týpek sa tu zváči, ne, ja som pohode vnútri, toto nechceme dať. Pomoc! Vajde záchranku, policiou ma uniesla, ja som tým donesol asi. Už skončil statický zvuk, ne? Hej, asi, tak super, ja to mám počuť, že? Trochu. Tam, kde je tá Bonnie? Ja zavriem dvere na Bonnie a ideme ju pozrieť, kontrolovať. OK, Chica sa nehýbe, Foxy, teda Bonnie sa hýbe, ale od nás, našťastie. Tam Bonnie je vždy aktívnejšia ináč ako Foxy, ako táto ako Chica. Počas power downu a počas... Oj. Kam ty sa niekedy zlakne a niekedy nie, ty sa ojoj. Hej, kam ona odišla preč. Takže by sa mi urobil edit, jak pri tom FNAF-du, ten geniálny. Dam. Oj. Odišla. Od pizdy. Statický zvuk, ne? Keď to presne povedz. Ale mi povedz, čo prestalo. Kroky. Dobre. Hej, prestal. Už som zistil. Odišla som. Kuchňa. Víš, už si prospešný konečne. Už tu nejsi na škodu, len na to, aby som to niekoho mal. Aby som nehral sám FNAF duo, že? To si zoberiem sluchatka, že máme tu FNAF duo s Klastou. Počuješ stále kuchyňu? Hej, to už ne. Ale to si také občasné, to proste uvedem. Teraz znova. Ja som to ja čakal. Ty si to asi nečakal, čo? Úplne, kámo, ona nejako rýchlo odišla. Akože ja som zároveň rád, že odišla, ale zároveň nie, lebo tým pádom nemôžem mať zatvorené dvere a nie som bezpečí už, no. Dam. Za dverami. Dibidi dam.
Ja som to ja zase čakal, lebo vypli sa mi kamery, tak som vedel, že ona sa asi pohne. Dám. Nehybe sa. Okay, neviem, či ona si to len tak spieva zo skandy. Čaká dokým... Je retardovaná. Asi no. A možno vyšla, možno, že tam není kvôli tomu, že vyšla. A to vyzerá inak, tam bylo, že X mi ešte. Tam 19%? Ok, 5 hodín tam, to je v pohodička. Všetko je v kúli, kamo. Všetko je mierumilovné v tejto hre. Aj keď zabíjajú deti, to je tiež mierumilovné. Presne tak, no. Čo je strach? Ináč, keby si náhodou počul, že akože ten zvuk, ten od dvera, Kuchyňa. keby si počul ten zvuk od dvera, tak mi to prosím ťa ako je... Hlas mi to, že keď ho počuješ, ale ne akože vždycky to hlas, ale že keď ja si to ako nevšimne, on nezabíja. Vieš, som to zareagoval. Toto už máme dokončíme. Asi 4%, ale to nevadí. 1... Dobre, pohodička. Kam na posledné percento, let's go, kámo. Čo je to strach? Ani ja neviem, že? Sa pýtam. Čo je stres? Ok, ale tretinu nejdeme. Tak to bolo z dnešného videa všetko. Ja dúfam, že to video páčilo. Ak áno, tak dajte like a subscribe. a my sa uvidíme u ďalšieho videa. Čaute.